Rozbehlo sa nám stretnutie v predohrávke 13. kola Typos Extraligy medzi domácim Doxbet Voci Žilina a hostujúcim HK Nitra. Chcel sa rýchlo vrátiť, ale zastúpili ho aj spoluhráči. A následne zaváhanie Nitranov, ktoré vytvorilo sľubnú palebnú pozíciu. Lukosevičus to tam chystal pre Bezucha. Jurajovi Bezuchovi strela nevyšla a potom ostal prekvapený, že si ho puk našiel aj druhý raz. Ešte možnosť pre Jonesa. Tento mal iba na backendovú stranu. Na strelanie pred bránku, kde si nakorčuľoval Bezuch a do tretice v rámci tohto striedania skoruje. Ešte raz Jonesova práca, zorientoval sa medzi presilou hráčov v modrom, pripravil to na modrú čiaru a odtiaľ prišla vynikajúca strieľaná prihrávka, myslím, že od Kirila Ďakova. Bezuch potom hodne nastavil hokejku a poslal puk do siete. Hneď dve dvojčky tam vznikli pri bránke Vukov. No a medzi tým situácia troch proti trom, ktorá samozrejme vytvorila Žiline množstvo priestoru. A Hunter Fidži si už zbiehal na finálnu prihrávku. Puk sa k nemu nedostal, čo vymyslí Lacka. Lackovo krásne uvoľnenie sa a zakončenie, ktoré podľa všetkého zapadlo za bránkovú čiaru. Ešte raz Lackov prienik. Odvážne si to hodil medzi braniacu dvojicu Ďakova a Rajnohu, aby mohol zakončiť. No aj brankár Conor Lacouve bol na túto jeho koncovku prikrátky. Conor Lacouve taktiež na ten puk už potom nereagoval a v podstate to nechal len pred svojou brankovou čiarou. Ale aj tento záber nám jednoznačne potvrdzuje, že to Lackovo zakončenie vypadlo znútra bránky. No a pri pohľade na Michala Kocúra je potvrdené, že na ten inkasovaný gól reagovali úspešne. No a výprava nitrianskych fanúšikov teda môže naplno oslaviť zásah Jakuba Lacku. Mucha po naskočení zo striedačky robí veľkú chybu a Samuel Buček trestá. Nitra ešte v rámci úvodnej časti hry otáča stav stretnutia. Po gole Jakuba Lacku v 18. minúte sa Samuel Buček presadil krátko predtým, ako bola ohlásená posledná minúta prvej tretiny. Teraz veľmi nešťastný moment pre Miroslava Muchu, ktorý si prišiel puk vyzdvihnúť do obraného pásma. Ale tam ho naservíroval Bučekovi, ktorý sa mu poľahky vyhol. A takýto zakončovateľ podobnými pozíciami nepohrdá. Turini o individuálny prienik a strela, ktorá prekvapila samého aj Tokalia. Vyrovnané 2-2. Sa zdá, že o gólové momenty dnes núdzu mať nebudeme. Tam v podstate dvaja nitrianskí hráči vystupovali proti Bekovi, ktorý vyvážal puk. Napriek tomu Kanaďan našiel priestor, cez ktorý poslal svoje zakončenie. Aj to Kalio bol prikrátky. Ešte to Ričí vrátil do rohu Koziska. Nitra je usadená v útočnom pásme. Koptonová prihrávka na Mezeja. Ričí. Gil neprešiel okolo Rajnohu. Napriek tomu sa puk dostal ku Ričimu, ktorý to serviruje pred bránku. A Robbie Jackson v snahe pretlačiť Conora Lacouveho, čo sa mu podarilo. Poriadne zaujímavá, neprehľadná situácia pred žilinskou bránkou, ktorá ale prináša gól a oslaví smerujúce ku Robertovi Jacksonovi, ktorý neuhol spred bránky. Písko domáceho publika, ešte raz sa pozrieme na to, ako to Ričí poslal pred bránku. Z tohto pohľadu veľmi ťažko povedať, kde sa puk nachádzal. Ide pred ležiacím žilinským hráčom, no ale celkom jednoznačne bol v re. Robert Varga sa to ešte snažil vyreklamovať, ale Conor Lacouve rozhodne puk pod svojou kontrolou nemal. Prvý dnešný telefonát potešil fanúšikov Nitry, po tom ako bol uznaný gól Jakuba Lacku. A aj druhý je priaznivý pre nitriansky tým.
Turíny. Lukasevičos. Lukasevičosová strela, aj to Kalio vyrazil tesne pred seba. Boli tam pokusy o dorážku. Toto novo vyhodenie zbiera Bajtek, ktorý môže ísť dopredu. Ponúka sa mu aj Buček. Buček si krásne odstúpil na túto prihrávku. Filip Bajtek mu to pripravil. A Samuel Buček posiela Nitru do vedenia 4-2. Vynikajúca súhra, vynikajúce čítanie hry. Buček nešiel pred tránku, zabrzdil absolútne, zo seba striasol Juraja Bezducha. No a Filip Bajtek si to všimol a poslal mu dokonalú prihrávku. Takto nejako by mal za ideálnych okolností vyzerať výpad dvojice útočníkov. Vargana Ďakova. Kirill Ďakov, pekná prihrávka Kojšovi. Tento ešte ponúkol Robertovi Vargovi. A využitá presilová hra 5 minút pred koncom tretej tretiny vracia Žilinu do hry. Robert Varga, ktorý odohral dve sezóny aj v nitrianskych farbách. No a mal rozhodne skúsenosti s najvyššou súťažou, ktoré mohol aj po postupe týmu opäť preniesť. Ukazuje, že mu to jednoducho aj v extralige padá. Ten inštinkt strelca nepominul. Nitrania sa snažia puk dále piť na mantinel, tak aby ďalšie zakončenie už prísť nemohlo. A ďalšie zakončenie už ani nepríde. Nitra sa dočká ďalšieho víťazného stretnutia. No a dobila ľad Vlkov Žilina.